Ahojte, som Mišo Král z Pricemanie a dovolte mi, aby som vám predstavil novú mobilnú aplikáciu určenú pre mobilné telefóny s operačným systémom Android, ktorá vám umožní porovnávať si ceny produktov priamo vo vašom telefóne. Prvým krokom je stiahnutie si aplikácie na Android Markete, nájdete ju pod kľúčovým slovom Pricemania a potom ako si ju nainštalujete do telefónu, tak si ju sa vám stiahne priamo na plochu, viete si ju takým spôsobom spustiť. Umožňuje v podstate pomocou skenovania čarového kódu porovnávať si ceny produktov priamo vo vašom telefóne a ukážem vám to na konkrétnom príklade. Poprosím šarmantnú asistentku. Tak, priletel nám sem Samsung Galaxy. Takže klikneme v rámci aplikácie na funkciu Skenuj. Otvorí sa nám vlastne aplikácia na skenovanie čiarového kódu. Tak, teraz nájdeme čiarový kód na produkte. Tak. A systém sa pripojí na databázu Pricemanie a porovnávam ceny tohto telefónu priamo v internetových obchodoch. Takže vidíme, dá sa kúpiť v Alze za 261 € a v ďalších obchodoch, ktoré tento telefón ponúkajú. Ku každému produktu máte teda jednak porovnanie cien. Samozrejme tam potom nájdete cez ďalšie funkcie aj popis produktu. Rovnako tam máte aj možnosť prehľadať si fotografie k danému produktu. Takisto je tam aj vývoj cien, minimálnej ceny a priemernej ceny tohto telefónu a rovnako si môžete prezrieť aj mapu obchodov, to znamená ich prevádzok, ktoré ponúkajú tento produkt. Momentálne databáza obsahuje 315 000 EAN kódov a práve pred pár dňami sme ju doplnili o 100 000 EANov, takže postupne sa bude práve aj pridaná hodnota tejto aplikácie zvyšovať. Takže verím, že sa vám bude dobre používať a budeme vás informovať o ďalších novinkách.